Presne o laveco ten čin. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane. Aká veta? Pále, dých. Odel rozkazina, odel irinča, rozkazinča, oj kada je vašu. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde kde? Do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní voľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň, Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali? Ale o manuši ma den otázka kas? Ježiš, ale nevyhaňali sme v Tvojom mene démonom? Druhá otázka. Nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov? Tretia otázka lezdená. Už čo sa povedalo Ježiš? Vtedy im vyhlasím. Nikdy som vás nepoznal. Odíte odo mňa páchatelia čo? Nepravosti.